Ruka, ty inkvizitor, ja nie znasilio je tvoja babuška, niet, nikdaj, to ja všecko bol, ja a jeden tovariš, mi vykradli tu jednotu. A to nie, Ruka, to ja neznaju toho tovariša, ne, neznaju, to mi neznámy tovariš, fuj, oj, aký škarady. Joj, Ruka, to ja znaju, to Blugopolček, primátor Hlohovca, Glogovec, jaj, nie, Ruka, ty inkvizitor, ty psychopat, joj, Maria pada. Ruka, ja počami posrany, ty Ruka, ja ubieram, joj, pada. To Blugopolček, to on ty promenádne koncerty dělají, johoj, Ruka, ohoj.